Bam, čaute telok a práve som na Clubpingui, kde vám ukázať, práve skončila Super Hero Party, takže idem teraz na seba, login. Chcem sa načítať, takže na seba. Ja som zabudla naťukať heslo, nevadí, dám ešte raz. Dobre. Tak teraz sa načítam, dáme nejaký server a vyberám si môj obľúbený, neviem, asi Krystal. Nie. O nie. Asi Bunny Hill. Dobre. Musím sa to načítať. Dobre, teraz to chvíľku potrvá. Trošku to potrvá, ale čo, počkáme si. Dobre, takže som tu. Sorry, že mám takúto farbu, ale fakt toto neznášam. Niekto ma stále prezlieka. Viem kto, moja kamoška, takže to ja neznášam. Chcem sa prezliesť. Dám si to okuliare. A nie, no dobre. Takže idem to nájsť. Takže kým to nájdem, ale už teraz som len blízko. Už je to niekde tu. No, to je ono. Takže teraz si idem dať vlasy. Kde sú? Takto. Niečo sa nejaké. Tieto. Tak takto. A vybereme si pozadie. Takto. Dobre. Takže práve skončila táto party. Skončila, takže je toto niečo vás teraz. Niečo nové tu bolo, a neviem si zapamätať, čo to bolo. Neviem, nejaké file dops. Takže ideme zatiaľ do UFO hotelu. Alebo nie. Ja ti vám ukážem svoju iglu. Nepáči sa mi, je hnusná. Lebo niekto mi ju prerobil. Aha, tak nie, neprerobil. Sorry. Dobre. Tak musím si ju prerobiť fakt, lebo je to odteraz nejaký. Podám si takto. Toto. Dám si tu kamery. Jedna by mohla ísť tu. Tak. A druhá tu. Tak. Môžem si dať aj telku. Tak, máme ju nejako takto tu. Niečo nájdem. Dúfam.
Ešte nevidím. No, tak tu môžeme dať toto. Dám si tu. Hej, kto to prišiel zase do mojej igly? Tak. To je to. Ako si sa dostal do mojej iglu? To je jedno. Nech si tam zostane. Tak môžem dať do iglu. Neviem. Dám si tam. Neviem. Niečo tu určite sa tu ešte niečo zíde určite. Napríklad sa tam zíde, čo neviem, toto. No, tak. Nie. Tak. A to. Pač. Tak. To je ono. A ešte tu niečo nájdem. No, neviem, toto. Tak, sorry, že som taký trochu mrzutý, ale už je trochu neskôr, je 22:12. Ešte to, čo tu také môžem nájsť. Nič není. Som tu už nebude hodiť. A niečo tu nájdem ešte. Dám si tu. Tak. A ešte tam dám. Nie, toto. No, tak to by. No dobre. Takže a to je taký krátky vlog, taký kratší. Takže to je na dneska všetko. Ahojte, Waša.